S mamou som telefonoval a tá za Boha nie Video. Ne? Pravím, máme. Teda ne, skončí, lebo som povedal, skončí. A prečo nie stavíme? Lebo sa tak tam zakrúžikoval dopredu, dozadu. Čo ideme robiť, vraj? Ale prečo nečíme s tým druhým autom? No asi nemá kľúče, ten to chlapený na obede, ale kde ide. A to je taký šéf asi. Ale nie, hovor Boha, že toto nemôže byť. To nevidíš, toto je život on. Toto nevidíš nikde. Toto on plača tak. Oni asi rodičia budú súrodenci. Ale on ho tak skáže, že presne ide do opačnej strany. A to čo robili? No tak sa nikomu nemôže pripraviť. A tie fotky potom chcem aj ja. Nie, zmej za ruky, sa mi trasú. Pozeraj, ako pozerá teraz tak, a natoč kolesa tak. Ježiš, toto je krásne, ľudia.